to je akože veľa vecí, čo by sa tu mali akože zmeniť. Hlavne by sa tu malo akože obnoviť kúpalisko počas leta však, lebo tu akože deti akože nemajú kde chodiť. To už som bola akože aj na obecnom úrade. Kúpalisko hlavne a hlavne jazda tunak na týchto frekvenciách, na cestách. To chodia strašne rýchlo auta a to nie je akože bezpečné pre decka. Kúpalisko možno. To, čo bolo aj tak, keby bolo tak nejak opravené, tak by to bolo určite super. Musíme začať od začiatku vlastne, prečo kúpalisko bolo zatvorené. Kúpalisko ako také bolo vlastne staršieho dáta a niektoré špecifika, ktoré malo a hlavne hygienické, už nesplňali. Vždy pravidelne sa robili rozbory vody v tom kúpalisku, pretože voda ako taká by sa mala pravidelne obmieniať a už v tej dobe bol problém s napúšťaním kúpaliska, pretože ako zdroj nejaký nemáme, ako majú napríklad Vyhne a napúšťame túto vodu viac menej z pitného zdroja, z vodovodu. Pri zvýšení cien bolo vlastne už dosť neúnosné toto kúpalisko prevádzkovať a vlastne aj vymieňať tú vodu, nakoľko aj tlakové pomery na tomto kúpalisku. Keď sme napúšťali, mohli sme ho len v noci okolo 10. začať a do nejakej 4. a to sa napustila možno, že len 1/3, tak sme takmer celý týždeň len napúšťali tú vodu. Hlavnou príčinou, prečo sa ukončilo vlastne kúpalisko ako také, keď vlastne v odtokových žľaboch po steroch boli zistené baktérie detskej obrny a vtedy som povedal, že dosť, nestojí nám za to. A vtedy bolo potrebné vymeniť kompletné zariadenie kúpaliska, čo vlastne na to sme vtedy nemali peniaze. Teraz možno, že by sa dali získať financie z rôznych fondov, ale jedná sa o to, nemáme zdroj vody, ktorým by sme to napúšťali. Zase by sme museli napúšťať len z pitnej vody, čo je neúnosné už v terajšej dobe, kvôli cenám. A ďalšia vec je, nie sú prispôsobené potrubia na vlastne napúšťanie toho kúpaliska, pretože vravím, ako som vravel, ľudia, ktorí bývali na tzv. Odkalisko smerom v tej ulici, tak keď sa zapúšťalo kúpalisko, bolo absolútne bez vody a teraz by vlastne na tú istú vetvu sú napojené aj nové bytovky a tak by boli aj oni bez vody. Povedzme možno pre predstavu aj širšej alebo inej verejnosti, kedy sa uzavrelo to kúpalisko, aspoň zhruba, tak, že koľko je to už uzavreté? Mne sa zdá, že to bolo zhruba v roku 2005-2006, ak si dobre pamätám. Vtedy vlastne bolo ukončené vlastne prevádzka tohto kúpaliska. A vtedy vieš, koľko by to teda, alebo koľko stála prevádzka vtedy toho kúpaliska? Neviem tak to z hlavy povedať, že koľko to stálo. V akej sume sa rozprávame? Že neviem to zhruba, lebo odtedy sa ceny aj vodného, aj stočného podstatne menilo. Vtedy boli ešte relatívne únosné a zase treba si uvedomiť, že ceny, ktoré boli vtedy, že dajme tomu, že tí dospelí mali vstup za 5 korún alebo za 2 koruny, ešte keď boli koruny a deti, neviem, či nie za 2 koruny, to už teraz si presne nepamätám, keď sme išli na takéto ceny len v eurách, aj to by nepostačovalo na vlastne chod celého kúpaliska. Čiže ten hlavný dôvod vlastne je tá voda, hej, že teda aj ceny, aj teda nemáte, dá sa povedať, zdroj. A ostatné by bolo v poriadku, ako sanitu a ostatné vybavenie, hygienické záležitosti, to by ste všetko mali? Všetko by sa už muselo zrekonštruovať, pretože to kúpalisko ako také je už v dezolátnom stave. Kompletne dával som si niekedy ešte ponuku spraviť na Nerezové, čo robil Bendor Sandrik, nejaké kúpaliska, ale tie ceny boli pre naše pomery astronomické. Čiže ak by sme teda jednoznačne mali odpovedať týmto vašim občanom a momentálne, deťom? Momentálne z môjho pohľadu sa neuvažuje s realizáciou alebo obnovou kúpaliska. Skôr sme rozmýšľali nad tým, že v tých priestoroch, kde je kúpalisko, by sa spravila multifunkčná hala, ktorá by mohla slúžiť na
športové aktivity a na kultúrne podujatia, pretože takého väčšieho charakteru, pretože ako isto dobre všetci vedia, nejaký kultúrny stánok, ktorý majú aj menšie obce, u nás nie, využívame na to len klub mladých. Čiže to je jedna malá miestnosť pre širokú verejnosť? Jedna malá miestnosť pre širokú verejnosť, keď si uvedomí človek, že žije tu 2200 ľudí a my máme miestnosť, kde je maximálnou kapacitou okolo 100 ľudí. Uh-huh. Tak to je málo. Jasné. No ja v tejto chvíli odbočím samozrejme od kúpaliska, ale už keď sme sa dostali týmto kultúrnym stánkom, veď ako obec Hodruša Hamre mala svoje kultúrne domy, v podstate oni stoja tie budovy, teda Sandrik, ako také ešte aj kino, hore v Banskej Hodruši je kultúrny dom, v podstate Banícky, a na Kopaniciach tam tiež mali nejakú besedu, sa to volalo, alebo niečo obdobné. To už neexistuje? Existuje, ale bohužiaľ vlastne majitelia, ktorí boli, keď začneme od začiatku, vlastne Kopanice ako také patrili, beseda patrila cirkvi, a cirkev to odpredala súkromnému majiteľovi. Takisto v Banskej Hodruši, čo bol kultúrny dom, vlastne patril Rudným baniam, štátny podnik, a takisto to odpredali súkromnému investorovi, ktorý chcel z toho urobiť hotel, ale na nešťastie ten pán zomrel. Takže v takejto výstavbe sa nepokračuje a rodinní príslušníci nemali záujem ďalej pokračovať. A vlastne kinosála, ktorá na Sandrikoch, ktorá vlastne bola takisto prešla do súkromných rúk, a teoreticky je teraz momentálne ponuka na odpredaj tej kinosály, ktoré vlastne bude predmetom aj nejakého jednaní s poslancami, že či máme záujem, alebo nemáme záujem. Čiže eventuálne by ste aj do toho išli? Eventuálne áno, pokiaľ treba si zhodnotiť, že suma, za ktorú je ponúkaná, či je adekvátna tým priestorom, pretože tie priestory sú v takom stave, akom sú. Uh-huh. A ak tá cena bude zaujímavá, tak môžeme sa o tom baviť, ale ak nebude zaujímavá, tak skôr si myslím, že by bolo jednoduchšie zrekonštruovať, lebo je v pláne, alebo je spravená vizualizácia na Majeršachte, kde už máme vlastne schválenú prevod alebo zmluvu o budúcej zmluve na túto majeršachtu, ktorú by sme mohli získať od štátu, kde sú dosť veľké priestory, kde by sa mohli vlastne zrekonštruovať na nejaký kultúrny stánok. A viac menej, ako som už povedal, to je budovy ako také, by sme mohli získať za euro, a pozemky zhrubo okolo 3300 eur. Uh-huh. Takže nie je to veľká suma, a keby sme už boli vlastníci, mohli by sme nejaké fondy čerpať na tieto veci, len momentálne nie je taká výzva, pretože je to aj národná kultúrna pamiatka a vlastne z tejto kapitoly by sme chceli čerpať na rekonštrukciu tejto majeršachty. Čiže ak tomu dobre rozumiem, vy sa v podstate zaujímate aktívne o až tri veci. Multifunkčná na športovom dome, bývalé kino, teda na Sandrikách, a o majeršachtu. Hej? A ak by to tak aj všetky tri ako postavíte? Nie. To zase kapacitne nebolo by využité. Ja si myslím, že minimálne jednu, alebo maximálne dve, hej, by bolo dobré využiť. Čo vynde, hej? Ako ktorý projekt vynde? No všetko záleží od toho, že aké budú výzvy, to je jedna vec. A druhá vec je aj to, že aj tie projektové záležitosti nie sú lacné a treba zvážiť, že ktorý uprednostniť projekt. Uh-huh.